Srdce Trnavy, historické budovy a jedna z najkrajších ulic s parkom v centre mesta. Áno, správne tušíte. Vítajte na Kapitulskej. A dnes sa skutočne máte na čo tešiť. Byt, ktorý navrhol renovovaný architekt. Drevené podlahy, porcelánové obklady, mramor, pohľadový betón, dostatok úložného priestoru a dokonale prepracované umiestnenie nábytku, ktoré sedí na milimeter. Sú miesta, kde slová nestačia a treba ich jednoducho vidieť. Moje meno je Tomáš Dolka a v zastúpení realitnej kancelárie Voigt vás pozývam na obliadku.